geniálska Sofína voľba. Vyhadzovať? Alebo nevyhadzovať krabice zo všetkého, čo sme si v živote kedy kúpili. Všetci moji vedia, že som si pred 2 dňami kúpila slúchatka a chcem vyhodiť krabicu a nedá sa. Nie, vnútorná stopka. Stop right now, thank you very much. Ja dúfam, že nie som jediná, ktorá má tento problém, pretože ja v momente, keď chcem vyhodiť krabicu, toto je to, čo sa mi odohráva v hlave. No moja, bez krabice nepochodíš pri reklamácii. Nie. Nechať krabicu nechať. Taká chutná krabička, veď to sa zíde. Ak zahodíš tú krabicu, budeš mať 100 rokov nešťastia. Ak zahodíš tie krabice, všetky ženy v tvojom rode budú prekliaté. A dosť. Na čom je krabica z iPhone 9? Hej, alebo ja neviem, čo to je za iPhone, že už taký ani neexistuje, už ma aj zabudí, že taký existoval. Ja už neviem, kde je ten telefón, ale tá krabica je stále u mňa doma. Prečo? Na čo som si robila stavanú skriňu? Na čo som si robila tento priestor? Viete na čo? Na krabice! Joja, pod postelou, taký priestor. Na čo? Na krabice! Čo to je vôbec za hobby? Keby akože numizmatika, filatelia, chápem, ale zbierať krabice? Prosím vás, povedzme si všetci dokopy, že je v poriadku vyhodiť tie krabice. Je v poriadku vyhodiť všetky staré krabice. Môžeme sa na tomto dohodnúť? Ďakujem.